Team Momo, teda ja. A vítajte pri dnešnom pikavom videjku. A dnešné videjko bude vlog, tak troška nie info, ale proste čo sa dialo za tento deň, lebo dneska, to je proste druhé videjko, čo dneska vydávam. Dneska to je pomerne málo na môj pomer, čo robím. Ako ste zvyknutí, vydal som berky číslo 3. Apple vs. Lenovo versus Lenovo, takže ak ste ho nevedeli, určite sa ho pozrite, keď dopozeráte toto videjko. A ja myslím, že môžeme začať. Nebojte sa, toto nie je čistý sirup, je zmiešaný s vodou. Nie je som zas taký sladkomor. Okej, ako vidno, svieti nám tu do slniečko, čo my všetci dajte lajky, len nie za to, že sa vám to páčilo, ale za to, že mám super audio. Hoďte odber, ak nemáte, ja samozrejme koment, ale nie sme na konci mini 20 minút a 12, ani 13, ani 14, ani 15 dokonca. OK, tak, za tento deň zastalo ráno, proste, nemal som čas na infovlog, lebo včera večer, ako vidíte, ako viete, ak neviete, odišli moja sestrenica teda s mojou tetou aj s mojím ujom do Albánska na dovolenku včera večer a dnes poslali cez Facebook 3 fotky, takže ak ste tiež do Albánska, neviete, ako tam vyzerá. Cítim ma troška inú tematiku, že to uvidíte z človeka, pohľadu človeka, nie tie profesionálne fotky, tak sú určite. Pozrite Facebook a vyhľadajte si ja link v popisu videa. Link v popise videa. Teda link na Facebookovú stránku v popise videa. No ako mi pokazujem ráno, zdajú rozstrelé oči, nechal som. Preto som aj nenatočil random vlog, lebo som bol malý, že idem nachovať psa, čo tu nechali urodeť. A jasne, že srnica. Bigaku. Otvorím, pozriem. Dobre, tak dobre, v pohode. Ide pes, keď leskne, Veronika sa konečne bola. Vidí, chce mu poletieť. A toto asi vidíte. Znamená, ale nič vážne sa nestalo, nemusíte urobiť záchranku. Možno vám pripadá blbý, ale je to pre istotu a istota je veľmi dobrá. No, tak to je. Presne. OK, tá istota je istota, takže tak. Tam som stál pre troči, tam, hej. Paf. Dobre, idem späť, už sa nevrátim. Idem si kúpiť, viete, syny minis, typické raňajky a mne to veľmi chutilo. Dávno nemal takto zrko. Pre istotu musel kúpiť, tak som to kúpil a jednoducho to si to kúpil, najdol som sa. Potom som išiel rýchlo hore a ten napadol, že idem ešte po kabelky, lebo sa mu tak pokazilo. Je to troška tu kabel. Že tam kabel, takže je to kablikové celé. Lebo upravil si ten závit aj do telefóna, proste tak, čo mal tým závitom, ako sa tam vpichne a nedal som to nabiť. Čo bol problém, aj troška tebe, aj šťastí v telefóne, aj šťastí tam napájať. Kúre. V tej koncovke, tak si šiel objednané, to si objednal včera, keď šiel do Vranova, teraz sa konkrétne Vranova tropou, Bystre, ja neviem, aká ulica. Proste tak. Dobre, okej. Išli sme znova. A znova Ocino, nič, čo kračo on nerobil, aby ho nepaflal, dobejte.
A on sám to povedal, že priznávam, hej, ja by som to nechto, keby som vedel, že je taká, tak by som ačla neodhodlal priblížiť. Tak konečne. No a potom rovno odnúšu, prečo zručil aj pozriem. Gajsenovci, ťažký život milionárov, keď neprídu naši k vašim. Potom policaj v akcii, bá, bá, bá. Policaj v akcii, potom si pozrel Simpsonovca, chvíľu potom zručil, tak na trapolíne. Tak správny je Barobos. Kačí momot. A potom sa vrátil do dnuka, pozrieme sa fotky, išiel som sa na večer, chcel som si pomerne pozrieme na trampošku, chcel som sa ísť dnuka. Chcel som si dať ináč na nuka, lenže potom ma povedal, no tak dobre, dobre, ideme po Paťo. Jedli sme hľadací s tvarom šľahačka na vrchu. Takže bolo to fajné, výborné bavíš, babka. A Anna sa volá pekne. Viem, to sa volá Juraj. Juraj. A takže tak a... Nech pomysleť. A bolo rád. To som... Aby som nezdržal tento bok. Tak som sa najedol. A teraz som tu pozrieť na tešku fotky, ja som si trošku na Instagrame zverejnú fotku a pre nedávnom, ktoré ma sledujete, určite ste ju videli a prišli vám, ne, tak máte pokazný telefón a pozrieť to z Instagramom, ale ja nie, na mňa to nezvalujte, nezvalujte, ak áno, tak napíšte prečo komentár, ja vám takú, ja idem napíšť ale. Ok, pohode, ne. Prečo si robím, ok. A potom som pobiel, tu je dneska som videl iba jeden videjko od Batky číslo 3 Lenovo versus Apple, tak som si povedal, že musím natočiť aj druhé videjko, veď pre mňa je nič, tri videá cazene a videl som len jedno, tak som sa poklapil a aspoň dve dneska uvidíte, takže ak sa vám toto páčilo a určite pre mňa aj pre vás, určite like, určite odberať nemáte a určite komentár. A myslím, že to poviem normálne. Komentujte, lajkujte, komentujte, odobrajte a nazdar. Nehovorte, že kopujem sa vás, jo. Nazdar.